No, nadviažem na včerajšie video, ktoré bolo o nudení a takúto chvíľu samým so sebou máva každý večer pred spaním. Sú to chvíle, kedy si ideš láhnuť, vypneš telefón, ak teda vypneš telefón a zrazu ti ide hlavou jedna myšlienka, druhá myšlienka a čo sa stane, že keď nad tým nechceš rozmýšľať, je, že chytíš telefón a začneš zascrollovať alebo pozerať nejaké video. A potom sa stane, že zaspíš telefónom a bum, ráno sa zobudíš rozbitý, bez energie, bez ničoho, pretože zamestnávaš svoj mozog tesne pred spánkom, kedy sa odporúča či už vypnúť modré svetlo, alebo vôbec nebyť na týchto telefónnych zariadeniach. Čiže keď má na budúce nejakú myšlienku, odporúčam si ju zapíš, či už na papier, alebo do nejakého zošita a ráno pracuj s tou myšlienkou. Nechaj si to prevediť hlavou, ja si aj kliky. Užívaj pondelok.